To sme mohli rovno prebehnúť bez týchto oných opletačiek, dobre. No veď však ty si skočil dole. To bolo tak najtesnáča. Dobre. Tak poďme na to. Čo to ty si paladín? No dobre. Nice, Varier ide super na 2 targety. Parádka. A hore. Tu bude patrola na schodoch. Tieto tablety, čo je tu v rohu, som myslel, či nemáš náhodou, nevieš zbierať. Ešte nie. Kde je už tá patrola? Možno, že je dole pod schodami vlastne. Už je určite pod schodami. A sme tady. Hej, Sobči, ty sa drž za rohmi, lebo agru máš väčšie jak my. Nice, sem. Čo to je? Agility Intellect. Náhodný stat do naprdnou. Čo to robí? Increase damage and healing. Hej. By sa mi hodilo aj tak do tohto dungeonu asi. A nie, A tak nechám si Sobčimo viac tamky. sa to zíde teraz. Všetko asi, čo to dropne. Nechcel to. Tuto. Čakaj. Daj mi prosím ťa dačo. A môžeš mať, hej vlastne tuto by si ma mohol štítovať, vieš čo som ti vysvetlal, že dopredu 15 sekúnd pred fightom. A tak teraz je to už jedno. Nechám ťa aj druhú dať. Aj skús. Uvidíme. Cez prvú. Držím. Ja teraz... Už mi to začínaš brať, ale ešte držím. Úplne brutálne, to je pecka. Takto. A keď počkáš nejaké 2-3 tiky na tej Consecration, tak asi môžeš začať. O, toto mi to berú rogue s oným. Hej, lebo oni dávajú nám na break. menej Kliu, target. hej. My zo Sobči môžeme piť v podstate, keď vybijete toho bossa aj na balkóne vždycky, lebo to je také, že ja tam ani nefajtím moc. Mňa sa tam neoplatí míňať. Manu. Spomalujem potom tieto peky. Idem 100 DPS. Ani sme tam. Na tak málo targetov to je jak nič. Krásny ten nový rank. Dole. Môže Sobči piť, nemusí vôbec fajtiť. Ani ja asi nebudem.
Loro, Zolo, tu sú také mená na všetkých balkónoch. Čo je, ďalší Atlantianské. bude Zulu Lore. No dobre, ten znie trochu trollsky. Ale Solo... One Čo sú bol kde tie skitrolové? Atala Hayes. To budú... Five To, cent. Trošku neskôr. to bude inde na inom balkóne. To bude z takých mož. Takých nazvať, takých marš. Takých ako sú marše. Také oblúdky. Bude, teraz dávame vrchné podlaže a odtiaľ to zabehneme na spodné. Dole na druhú stranu. No tu sa budem musieť napiť. Trošku sypnem aj ja. Dajte si dačo. Kokain s mochitom. To je dobré kombo. To si zvykneš dávať nedelu na večeru, hej? No jasné. Kupčo zaspí a nedelne. Idem. Len taký fukot. €5 zodratá na diery. Do stredu. Na toto mi dáš rezistovať, no. Dám mu jednu ohnivú gulu, pozrite sa na Soulfire. No pozerám. Castenie 10 rokov. Hej. A nič. A nič. Ja si ho dorazím. Skoro. Soulfire, za 700 si dal, no. To je minimum, čo Zase- môže dať. Takže super to vyšlo. Ale nemám na Fire Spelly žiadny gear na sebe, takže... Mám v inventári. Čo to mám vlastne taký orb? Ukážem vám. Tento. Ale nemám k nemu one handku. Hardcore skill. Prísť do fightu a kliknúť jeden spell. Vidíš, ani mage nepotrebuješ. No držíš to jak ona. Magnet. Ako Hodor. Ako Hodor. Aha, to je veľmi dobré meno pre paladina, to budeme drenej paladnici tak volať. A Titan mi dneska napísal, že ono, že si stiahol generátor mien, že si hľadá ideálne meno. Takže v stredu na to predpokladám hneď nabehne chalan. Nechápam jednej veci. A tu? Že prečo mi hádže Blessing of Light?
nezdá, že by som to mal mať niekde nabindované na bežných veciach, čo mám. To moc nehodnoť. Beží nám do ďalšieho peku, týpo. Až poďte sem. Išli? Ja som bez many. Išli. Mám ešte lay of hands. Pohode, keby dáme. niečo. Ja mám aj Hellstone, aj Healing Potion. Ešte sa aj zožerem. Ak ich zobereš zo mňa, tak dám aj AOčko. Máš. Nice. A teraz si dajme radšej boostik full. Ale čo mi to tu... Ešte... Nechápem, čo je za house. Mendi, potom dobehni ku mne, dám ti fúdko. Som navaril. Tak som za tebou, asi môžeš mi dať trade, nie? Aj posediačky dočiahnem, skúsim. Nie. Nie, písal mi, že si busy. Ten sa pýtať, či niekto nechcete klobásu. Co to je za curse? On mal koľko? Je klobása. Tá je tiež... Aha, nie, Viacej. tá je o 2 viacej. Ale prečo mi to prepisuje? Toto nechápem. Na cooking mám koľko skill? 200 pade. Zavára som už o takomto level, ale tak nepoužívam to až tak. Za rohom. Za rohom. Odky. Ja aj Mendi mu dám ten Healthstone vlastne, on nebol, keď som ich rozdával. Poď si zobrať Healthstoneík. Kde je? Ja nemám vyrobený, počkaj, musím si mám spraviť. Hej, veď som ho zjedol. Ešte tuto by sme mali ísť do lava, nie? Jop. Doprava. Hej. Hej, z ktorej strany, no. Hej. Ale treba si zvyknúť, že keď vyjdeš hore prvými schodami sem, tak odbočiť doľava. Má to pár minút. Na cestu dole. Chcel som zobrať ten pek, lebo Sobči by ho možno natiahol na seba, keď prejdeme. Dobrý. Ale už sa začínam trošku orientovať, no. Neverím. Nie, iba sa hrám na lídra. Skutočný líder je chalan s pičkou nad hlavou. Vedľa, myslíš? Nad? Ja to vidím vedľa. Ja, čo používaš za plejty, alebo... Nie je to úplne nad, lebo ako máš meno, tak je to vedľa health. Ja to mám rovno nad sebou, mi to svieti. Lebo Sobči má oné friendly nameplate zapnuté. Tak to bude s tým. Áno. Presne tak. Lebo my bežní smrteľníci healujeme cez party framey. Tiež FF-kami sa prepíja. Ja nie, ja healujem cez healbot. No, vidíš. Máš hrotičov, čo majú hellbot. To neviem ani čo je.
No To to... je, že máš ikonky, ale vieš na ne rovno klikať a že každý klik na myši tlačítko má iný bind na ten portrét. Rise up, Atalai! Rise Že up! proste, keď máš kurzor len tak To je nerobí dobrá nič. čestka. Ja som sa nepozrel, ale hej. Mail. To fajná. Takého rogúho. By ste nejesli s vašimi kuracími nohami. Začnem dávať nidy, neboj sa. Uvidíme, kto bude čo nosiť. No, tak začneme dávať oné. Čo to je? Uninvite tlačidlo. Nedraždi healera posunú. Co mi to zobral, Agro? Ja. Ty to máš? Hej, hej. Zrušili mi už dvakrát cast. Hej, si asi skoro začalo. Jak si to vysvetlí, neviem. Ja už viem, si to vysvetlil, lebo dnes ste nabafovaní šráci. Jasné, že si zošitnil, bolo mi to jasné. Ale ja ti dám také zošitnel. Príjem za tebou a z Flariak sa ti pošteklím trošku, tvoj knír Mhm. na križovatke. Hej, ani ku mne nedobehneš, lebo budeš behať. Fír z okna, nie? Hej. 150 Potom- km, kým ťa nevydotkujem. Alebo ma zrazí auto. V Sopči na taxíku. By som nerobil na verejnom aute. Tak kamery tam nie sú. Pohoda. To tak sa nevypneš, to by som sa niekoho zobral. A ešte vlastne toto ti to môže driapať, nie som si istý. Aha, teraz som... Počkaj, to Aj, je... viem prečo Či som daj ti mi dotrhol. dispel. Chcel som spraviť väčší damage ako som. Teraz sa drbiť to vy. Pomedzi. Dostal som poli, tak Vidím. ti to zobralo agro. Asi. Toto je tá patrola, o ktorej si hovoril? Nie. Počkaj, ja sa iba pozriem z balkóna na rýchlo. Ale mali by byť aj na ľavo, aj na pravo. Jo. Kedy začnú padať tie najlepšie klody? Na 54 mi Ron. teraz spadol prvý stack. Prvý pečík. Mám 20. Vo Fellwoode a vo Winterspringu mi začali padať. 54, dobre. A padli mi aj oné. Aha, tu je tá toto je tá patrola, čo som myslel. Začal skoro. 20 sekúnd. Nemám mano, v pohode. Hneď polka many byl len preto, aby som agro si nazbieral. Ja sa rebuffnem týmto. Dole. A tu máme Chceš povedať, ďalší že sa kruh. dorežeš, hej? Tuto Hej, je to hej. haze. Počkaj, nie, veď... Či má manu, že ma dohýli, neviem. Má ešte asi takú. Už mám aj No, tu máš heal. Poďme. Z týchto veľkých padá ten haze, Hej. potom... Týchto si čekuje, aj keď niekto lootne ešte aj po nich. Určite Vidím, to už mi tam nazbieraš. dáva ikonku. Dobre, toto je balkón číslo 2. Zašiel si za roh.
štvrté haze. Dobre, pokračujeme Počkaj, to je vpravo. patrola. To... Som tak vezmem za sebou. Do toho prvého to nepadlo zatiaľ ešte. Odbehnem na moment, 10 sekúnd. Som nechcel nahakrovať. Máš nejaké agros, či? A tak Nechcem prídi tú sem trafnú na... kokotenku. Keď som B. Prídi sem na Consecration. Áno, pracujem na tom. Line of sight zase. No veď, ja som v Máš pohode, ja ešte už aj. sedím. Ó, toto je pre teba. Sobči. Daj Nic. nič, no. Čo to je? No knižku asi sa to, môžeš že- naučiť spell. Že Ja, vieš aj dať, to je ten... že vieš dať AOE všetkým a na hodinu. Buff, ale nemáš na to asi regent so sebou. Ani level. Či? Level má. Však 48 je to. 48. Hm? Prayer of Fortitude, ale treba mi Holy Candle. Stamina Hej. o 55 na hodinu. Jop, to si To je asi kúpiš maximálna vec. u nie? regent vendora, hej. Ja nie, to je len, že to je pre všetkých. No všetkým, že naraz to dáš, no. A, V tak to je skupine, pokčovka. alebo... Hej. A na hodinu. Nice. The Balcon číslo Začal si. 6. Začal si skoro. Veď máš oné. Dám. Tak ako, veď dal som ti, len hovorím, že teraz 3 minúty nebude mať a trošku asi posečkaj tam. Máme štítiky, neboj sa nič. My to ťa Už mi daj dopredu, no daj mi, že pre-bubble. Že 15 sekúnd, keď mi to dáš vopred, vieš, tak mi vieš dať po 15 sekundách hneď ďalšiu. Tým pádom ako keby sa prekrývajú. Pick and soul, hej. No teraz napríklad, že o 4 sekundy mi ale neotrhnem ich. A otrhol som. Teraz mi môžeš dať ďalšiu, hej. Nice. Presne to som myslel. Ja už viem, čo som robil na chuja. Treba mať mánu. Si doplniť po tomto fajtíku. Málo. Holy candle, hej. Už viem, čo bolo vo veci. Mana spirit. Čo? Nič som mal napaintovaný iný spell, ako som bol zvyknutý pod keybindom. Idem piť tu na, takže to nič. Tak píš zatiaľ. Pohode, mám aj... Ale s tom nemusíš sa trápiť, piknúť, That spell is lifted. A čo tam? Ja nie. Small halus. Som zdal, že Warrior to bol. Akurát jeho plate má na tom hnedom sokli. Je to splnilo dokopy. Už sme boli veď na tomto balkóne? Teraz? Som víter, lebo toto je číslo 1. Tak tam asi
Počkaj, ešte to mám, nebo som mobile. Idete naspäť? Jasné, tam ideme. Ja som len zabudol aktivovať, som myslel, že sme o jeden back. Takže už máš agrora, víš? Ježišmária. Šmária. Aj keby im ponúkneš najlepšie prievické piko, tak ona sa neotrhnú odo mňa. To je balkóny číslo 3. Do jedného, aha. Ja máš teraz 2, 1. Pohoda. Ani s medom. Aliantier, the second best DPS. Hej. Idem ho hneď. Nevidíš. Pozme si ho ja. Zober, tu dám fír strúcu. No. Znači, ale nie jedna kokotinka. Nedropla z týchto bazerantov. A mi neukazuje, že máš ten quest, iba Mendiho, že ho asi nemá odozdaný a Vara. Ja už mám completed, no. Ale mi ho ukazuje, že ty ho máš na nich ten quest. Ja nemám mánu. Ja si asi lognem zatiaľ. No ja pijem, no. Trošku. I can't cast that yet. To ti zatiaľ celkom easy dungeon. A ti zdá, máme damage jak svine. A nie, toto je 6. Ďalej, ďalej. Mana. Dobre, ešte tohto. Či čo robíš? Mana, som aj povedal, aj píšem. Dobre, tak ja sa bijem. Nech sa by. Nabral aj týchto tento blázen? Umrieť. No Varloka nehýluj sa, či. Hej. Nehealuj? Nehýluj ho, no. Tak keď puluje. Nie, sem nechoď, choďte naspäť. Počkaj, že tu Aha, už nie, sú tu je- mobovia. My sme prečo preskočili tento balkón, veď to je... Počkaj, Mám tiež halu z toho, že what the už fuck? ostatné sú čisté. Na toto tomto je nad balkóne sme plošinkou. boli ako na prvom, toto je blbosť, podľa mňa sme tu boli. Nie, to sme ešte neboli. Podľa mňa sme Podľa tu mňa boli. toto je... Nie, podľa mňa sme na ďalšom boli ako prvom. Si myslím. Možno sme iba obišli, alebo čo. Ježiš, a preto som sa pomýlil hentam, lebo hej. Áno, áno, preto som si myslel, že sme už hentam o jedno ďalej. Aha. Kopom mi zobral hejs. Mŕtv. Iba vpravo sú tie balkóny, že? Čože? Že iba doprava sa ide na balkóny, že? Tak to vychádza, hej. Nie, do obidvoch strán rovnako. Áno? Aha.
Dobre, ktorý je ďalší? Ďalší je ten, kde ešte. nie je nikto. Hulk tam Dobre. beží. Už tam je za chvíľku. By sa tu dávajú dať tie raid markery na zem, to by bolo super. Toto? To, čo máme nad sebou, Poď bližšie tak trošku ku onnému, len sa nestrep. Mandy. to si nemohol spraviť o 2 minúty neskôr. Teraz ja, hej? Počkaj. Už je to aktívne, môžem, hej? Hej. Dobre. Potom pôjde, typujem, kopo. Je to tam napísané, Mandy, už 10 It's too sekúnd. far away. A teraz ty. Robil som to preto teraz Mandy, lebo som mal plnú manu. Nech sa mi regeneruje postupne. Dobre, dobre. Jumpujeme dolu, že? Potom. No a teraz sme No, čo to vlastne ku mne. spravili? Sumali sme takého bossa? Tu dole. A mal by si vedieť kliknúť aj na tú sochu, aj na oltár dole. Neviem, či máš obidve dva tie questy z Tanarisu. Tuto dole jump. Na sochu sa mi dá, a na čo ešte? Tuto je oltár na schodoch, na vrchu schodov. Na ten by sa ti mal dať kliknúť. Na vrchu schodov? Áno, za môjim chrbátom je oltár. Áno, vidím. Áno, ide. To je tak 10 000 XP tu minimálne, asi je 14. Sa aj týchto dvoch kolísok čimu. Nice. Jej mana. Still recharging. Počkaj, lootnem, ak sa mi dá, nech to vieš ty potom, ale tých veľkých sa mi nedá. A patrola za nami. Druhý hejs. Ja sa napijem zatiaľ. Je tam uzling aj sprostý, to by sa možno tiež zlikvidovalo. A tohto, ak chcete, môžeme zobrať sem hore, aby nekopal, alebo ťa môže kopnúť, akože je to úplne jedno. Keď sa postavíš Dobre, oproti takže stene, čo teraz sa ide robiť? No zabiť bossa dole. Tých dolu, tých z 4, hej? Dá sa ho zobrať aj zvlášť po jednom. Okej. Ale je to jedno, môžem dáme zobrať aj všetko v 4. pohode, si myslím. Potom si kliknem na ten oltárik, hej? Idol of Hakar. Hej, hej. No ale na tento oltár už si mohol, nie? Kliknúť. To som si už dal. Hej. A feast on your bones. Poďte to živi. Aj na tohto funguje Fear, to je čo za bullshit. To som nečakal. No, mám trošku problém s agrom. A single target, takéto bomby, čo sú. No a teraz to musíme vymlátiť pre Sobčiho, nech sa dostane k tej soške.
Orientír, nic mana. Nejakú urnu som dostal. O? Čo s tým mám spraviť? Right, mám to otvoriť? Môžeš, sa tam tak budeš mať pridáva? nejaké itemy. Stamina, 16 intelekt. Nič moc. 7 strength, stamina, nič moc. Agility, nič moc. A predáva sa za koľko? To sa predá za 1,5 goldu aspoň. Čiže not bad. Dobre, tak tieto mám, už len tie 2 hazy mi treba. Toto skúsim, či ti odjebe agro. No začínaš, ja viacej. Kokos, to dáva tiež na jeby. That spell isn't ready. That's still charging. Dal ten single target. Ten Nie. fireball. Tu Imp dáva firebally. Tu bude jedna patrola na však- týchto schodoch, jeden had tu bude. Hej, len však máš single target nejaký fireball, nie? Či čo to je? Ani ho gulu vystrelíš. No, Si nám to ukazoval predtým, že či Soulfire. na to si... nie, nepoužil som to za celý dungeon, iba vtedy raz. Som si hovoril, že toto dáva iné jeby, tak som sa pýtal, či to je ono. Nie, nie. Použil som Searing Pain. Takže s tebou môžeme vysamoniť Hakara, hej? Doprava? Či nie? Nie, však O, za tam mnou. sa mobluje. Hej. Teraz ide nejaký boss fight, mám si doplniť menu? Teraz budeme mať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bossov v jednom kruhu a toto už budú takí, že finál bossovia, všetko nie je také ako tieto blbosti na balkónoch. Boha, to sú čo za schody? Budeme mať 4 Neba? drakov, final boss je tiež drak. Toto je veľký pek. Idem dávať dotky, radšej iba toto vyzerá osvedčenie za grom. Vidíš, to mi dovolilo dať 700 DPS chvíľkami. Trošku som ti dal bublinu hneď, keď som videl, že strácam agro. Som zvedavý, Ja či som povieš, že je to bezmaný. easy zone s randomákmi. Som bez many, Mandy. Jaj, dobre. Mám potion a mám aj healthstone. Matku. Dobre, idem to tam rozplieskať. Ktorý som, že som si nevšimol. To je mám. Zatiaľ to nič nepadá. A však ti padla tá knižka. Veď hej, akože tú knižku som rád, to zase hej. No túto miestnosť potrebujeme vyčistiť úplne celú. Celý circle, lebo ak niečo stane žiť, tak to pôjde s pulom final bossa. Takže by som začal klasicky doľava. No však to je jedno. Ale hej. Obídeme to a potom rovno tam, kde skončíme vlastne týmito poslednými doprava,
tak tam vojdeme za tvojim hackerom. Tak by som to spravil. Dobre, ja som ready. Ešte si jednakrát nechám ťuknúť manu a ideme. Ešte som mal toto spraviť. Teoreticky. A nemáš manu. Hehe. Sa mi to plne dá ako zatiaľ, kým som. Som dostal iné facky. Tam tu máš health zone, by si mohol spraviť, ak sa ti... Hej, len tak tým pádom, ale počkajte Zri. trošku aj. Nech sa dvakrát doplním. Hej. Však môžeme ísť zatiaľ na ďalší Hej, pek, toto keď prvé- Sobči si doplní manu. Tak potom, ale ja si potrebujem, ja sa znova rozbijem manu s tým dosť. Alebo Však my keď ma spravíme. alebo ma dohýli, no ak sa môžem takto rozbiť, tak to spravíme rýchlejšie. A Sobči mal dám ďalší soulstone, čiže sa dám na manu na nulu, počkaj trošku, hej. Nechoďte do fightu určite. Daj tomu ešte pár sekúnd. Za 30 sekúnd. Toto si zober, toto spravím na Sobčiho, pre istotu nech sme fully krytí. Sobči, ty potom ísť na ten soulstone, aby si neskončil tam, kde je akože miesto, kde sú mobovia, vieš, že vždycky byť akože mimo toho miesta, kebyže skapeš, nech nedobehnú tam, Môžem to máš? kde máš Hej, kolos. rozumiem. Môžem? Hej, hej. Sobči, ak náhodou, že sa pohnem a nemáš manu, tak krič dopredu. Hej. A snažím sa to sledovať. Dotky, samovražda. A nezomrel som. Pohodka, ja ho kryjem. Á, som bez vanny. Hej, dobré. Ja ťa dohealim, to máš. Netreba. Bandáž. Ja mám 35 bandáží ešte, takže... Sorry, chlapci. Keby bolo treba. Prvá odbočka bola slepá, táto druhá je k Jamalovi, tretia je k final bossovi a štvrtá a piatá je ku tvojmu vajcu. Pravému či ľavému? Ľavému. Bola to určite Sounds good. správa či zľava na to, no. Idem, hej. Go, go. A to bolo pre Sobčiho. Pohode, What's pohode. that? That's still Som recharging. ready. Teraz idem daj. Watch him die. Som zase za samovraždieva. Dáme na agility. Môžeme Sobči ďalší pek, alebo... Nie, ja sa musím, ja mám 0 many. That's still Ja som v kombate, ja už nie som v kombate. Aj vodu, aj drink. Ja môža. Ešte Sobči je v polke. Pomalinky, hádam aj môžu ísť. To už mi tykne. Že 3-krát a som full, kľudne choď. Mám invis, takže mňa nenapadnú. Teraz mi to trváš už. Ale vieš, ak budem dávať... Cez 800 bolo.
Hej. Len dávam druhú Consecration dávam o rank nižší kvôli mane. Takže keby dám asi dve, že plné. Ešte dáš pek, Sobči? Aj Dáš, ten nie? malinký úplne v klídku, daj, poď. Že malinký. A 4 realitáci najväčší pek. Však títo mi trhajú armor, sa mi zdá. Toto sú najväčší Nie, to sú hardisti, títo. hej, jasne. Ale títo sú Hej, akože to sú títo. mocní. No. Ale ich má... No, tak nebyť akože veľkého damage Tomáša, tak by sme mali dosť veľký problém. Tomáš má teraz problém. Ja som Ok. spoko. Čím bližšie k smrti, tým lepšie. Musím ísť vecko. Ja Hej. poď. Ty si vieš za Huntera elitné bisty chytiť? Kto? Ja hej, no, hej, vieš. Fakt? No, Aj majú však také na- staty, hej? To nie. BFDčku, ak si pamätáš, taký ten podvodný dungeon trochu. Také No. jaskyni. Tak tam, čo je Gamora, tá korytnačka. To je asi prvý boss, ak si dobre pamätám. Tak tu som sa tejmol. Neviem, aká dobrá korytnačka, takú som nemal. Mal som prasa a potom mačky. A Korytnačky lietajú- sú super, že keď ti umrie tank, tie korytnačky majú spell, že 50% si redukujú damage na asi 20 sekúnd. Čiže keď máš jedného, dvoch mobov, čo ti ostáva, tak vieš to zachrániť tým. A ten Prayer of Fortitude funguje tak, že podľa toho, aký ty máš rank Word of Fortitude, to taký ti to dá, hej? Aj Mhm. ten? Dobre. Asi najvyšší, hej. Lebo predpokladám, že ešte bude mať jeden rank nad týmto. No, myslím si, Bude že to bude asi... šestka. Alebo potom budeš mať rank 2, Prayer of Fortitude. Teď pozeráme Google, čo mi povie Prayer of Fortitude spell. Hej, ešte bude jeden. Nie. What? 1400, tento stojí... Ešte bude jeden, ale Sobči, ideme, nevyzerá, že idem. sú ranky. Ja aj tak krič. Ja si tu čítam Google. Čak ti hovorím, že idem. Ja, to bolo asi skoro, čo? Máme Štíty také už, no. štíty. Dám ti, počkaj. Ja som mu dal štít, nie. Aj Mandy mi dal ten, že na mňa nikto neútočí, keď mi on dá štít. To si nechaj pre poistnú media mu dal. To je také štítiky. No, on tvoj štít vydrží na pár hitov, vieš. To stačí. To boháte stačí, vy to vyplieskate. Nie, to nestačí. Ale akože dávaj mu to pred pulom, to je fajn, hej. Len keď mám cooldown, tak ja to Tomášovi automaticky dávam. A na mne nemáš salvation. Prečo ty kokos, nie, že to nechápem, však ja som dával všetkým. Čo je salvation? Že mi to znižuje Čiže- threat. Dal som ti save Ja heal. mám iba Ja som si výzvu. dal ja som si dal tiež aj potion aj healthstone rýchlo. To ešte bolo, už som videl, že sa zaháňa sekerou na Chcem teba. si ho vyrobiť. Hej, ja som si dal na seba, mal som 143 HP, ak si dobre pamätám. Presne vtedy ti prišiel. Počkaj, ja ti teraz to kliknem. Tak naklikám to všetkým teraz, keď sa napijem a Teraz môžeme ísť sem. som zvedavý, že či ti to ostane, lebo častokrát sa mi stávalo. Ale vždy, keď si to všímal, tak to tam bolo, veď proste, neviem. Aha, hej, mal si pravdu, Mandy ešte druhý rank. Je Prayer of Fortitude 2 ešte. Áno, áno, veľa knížek má 2 ranky, hej. A to sa už iba naučíš u trénera, či to sa... Nie, nie, nie. Nie, to je za Ďalšia také- knižka. Ale môžeš si ju kúpiť v aukcii. Hej, dá sa. Normálne v sekcia books. Hej, Aj tak, to sa mi celkom páči. chcel som zobrať dvoch. Tak na ďalší ešte nemáš oný level. To je 60, hej. Hej, hej.
Ale toto mi ľahčí jednoznačne prácu v dungeonoch. Všetkým naraz jebneš buff a dovidenia. No jasné. Nemusíš po jednom klike, lebo to aj menej to stojí, aj to dlhšie trvá. Hej, veď vieme to od 2005. Nemôžem pulnúť A Mandy to má, že z miestnosť? 5 minút mu to predloží na 10 minút. Čo? Toto zober, hej, ak ty celú miestnosť dvoch. No, obidvoch týchto. That spell No a tu ak si, tak môžete si všimnúť, že po obvode sú tie 4 ohne už. Ty aktivuješ túto, tohto skeletona. Ja musím im to vysvetliť. Možno vedia. Radšej. No ja len tankujem a Sobči len healuje, nie? A vy ako DPS-ka si to riešite hlavne. Napíšem to. Tankujem to v strede, budú bežať ku mne, hej? Dobre, môžeme. Čiže stále mám bežať za tebou, či iba teraz? Nie, teraz poď ku mne, lebo po obvode sviečok vzniknú moby. Tie budeme postupne zbierať. A čakáme... Na klopa. Tohto chceme. Poď ho, ja ti ho zoberám sem. that's still recharging. Má riadny range na cast, nemáme interrupt asi, no. Poďme za ním, hej. Ja si ho pritiahnem na Consecration. A bude pauza potom na bossa? Alebo budeme rovno bossa? Takže ako s manou. I draw closer to your world. Počkaj, ja sa napijem. Hej, teraz sa dá, no. Teraz Máme elitku pred nami. A ja si sadnem asi. Zober si. Tak potom hneď. však len potreboval som tú druhú targetnúť. Aha, next. Tam je. Nechaj ma tam pribehnúť. Asi. A budem vás potom potrebovať rebuffnúť. No ber ho rovno a až sem. Pokús sa ho dotiahnuť do tohto rohu, nech to máme po poradí. To je ideál. Počkaj, len... Nemám kásti, no. Tohto zober zo mňa, ak sa dá. Môžem dať AOE. Dobre. Potrebujem rýchlo piť. A prebuffovať vás. Nemôžete ani vy? Ani Sobči, ani Mandy? No ja ho môžem. No. Tak hlúpni. A poď sem. Ku mne.
Za mňa. Môžeme aj tento oheň dať prvý. Teda druhý, no len to máme potom do diagonály. Poď so mnou zabehnúť. Oni sa postarajú chlapci o seba. To bude lepšie. Jasné, nech je to za rodom, rozumiem. Hej, nech máme len tú polku. Tam je tá elita. Dobre, a späť môžeme Treba- ísť sem. Ja veď, ja nemám manu. That's still recharging. I Si v can't kombate? cast that. Tretinu má, hej. I can't cast that. Nie, bol som na nule. Teraz sa spawne podľa mňa tuto nižšie. Myslím. Aha, tu je dobre, super. Tu je hneď pri nás. Paráda. Tak všetci traja tu. Divné. That spell is Agro. Dobre. Môže niekto z vás dvoch? Nie, už som Ja. dával. Ja to beriem, ešte si sadnem. A tu. Nie, daj najskôr Daus. A však to je. Neviem, či to mení niečo na tom časovači. Tu je nejaký časovač? Ideme ku... Nie som si istý, lebo sa mi to za posledné razy nestalo. Ale neviem, či sa ten oheň nevie spawnúť, že znova začne tlieť. V niektorej verzii to tak bolo, ale v ktorej ty kokos neviem. Možno aj v tejto, no. Idem piť. Hej, kým sa dá. No teraz dostaneme posledný a on sa naspavní, hej? Jop. Tiaľ nie. I can't cast that yet. O, je tam. A tam je, berem ho. That's still recharging. Enough now. Im Zase ciskam. som mám ja výčer. Elita sa ti bol, tu máš pozor. Sobčupy. Mám polku many. Je tu. Avatarov Hakár. Zase fajty bez many. Ja ešte mám poučon, keby niečo. A vysajem ho dobre. iba na Soulstone, takže dať. Aha, počkaj. Blade. Túto som mal s varom, no. Šestku, ale by dvakrát padla. Aj ten Mace padol dvakrát. Tuto padal epická čestka. Z tohto Klotová. Glotová? Ako sa to volá ten boss? Volá sa, počkaj, linknem ti ju. Tento Veď je menom, ako čo sme to zabili teraz, Avatarov Hakár a tá to čestka sa posledný volá... Embrace of the Wind Serpent. Uha, to vyzerá dobre. Shit, je to. Akože, no. Proti môjmu je to lepšie. To, čo by som mal z tohto questu odtiaľ, to je bolo lepšia čestka ako hento. Ale táto je fialová, čiže lukratíve. Poďme tuto. Vyčistíme druhú stranu, však aspoň počistíme dungeon viac. Tuto iba vyjdeme, to je to účko, čo som ti hovoril, že nemusíme ísť to istou. Viem. A tam sú iba dvaja hakarovci za rohom. To je nič. Alebo možno traja. Dvaja Harkonnenanci. Tuto sú dva tie vtáčiky, alebo tri. No tu je jeden. That spell is sending. A tam je druhý, no. Poď rovno bežať. I can't cast that.
Dobre, teraz o 2 Počkajte. doprava. Pijem. OK, pohode. Tu si sadneme na ten vchod. Vedia všetci, kde majú bežať. K Jamalovi. Jamal, the reggae prophet. Way to Jamal. Žerú, už te žerú. Ham. Teraz sa tvoreš, lebo sa nemáš rád. Troška sa dám dole. No a pulujeme back, hej? Toto ja už viem. Ja si idem Si manu dať. pamätám. Daj si manu sopči a stoj v podstate ako keby za mnou. Cca. Tam, kde to Buď máš. tuto, No. Tam to budeme ja ťahať, alebo ty do rangeu. ja mám ktorí ich sú ja ranged. pulnúť? Nie, len hovorím, že tí, ktorí sú ranged, takže ty budeš ty ťahať za ten roh. Out of range. Aký fear sa tu dáva, či čo? Oni nám dávajú fear. Ja budem dispelovať, alebo ty dispeluj Fury, Sobči. A preto sa dávajú back, že ak by to náhodou sme vyfailili, že nech nás to nevyplaší do nich, lebo to je vibe. Proste Fear. To. Ja už som dal na vara. Ten spirit je čo tam? To Treba nechoď pred k ním nemu. On utekať. ti dá bombu akože riadnu, keď ťa dobehne. Nevieš mu nič spraviť, iba utekaj pred ním. Hej, on je immune na Nesmizne. všetko. No dobre. Čakajte. That spell isn't ready yet. Uhávaj, to aké bomby našúpal. Či to som tak to bol Rouža. To nevidím. I've got some aggro. Však od tých duchov, ja nie. To. Prečo idú za mňou všetky tieto kurvy? Aj radi. I samoním impa. Na buffy. That'll still be charging. Sobči, chceš piť, alebo môžeme ísť? Ešte jeden, dobre. Som bol aj tak v kombate, lebo hen tá strga išla za mňou. Ja som tu v tej špáre, hej, tak sa skús potom tak postaviť, aby I dobre can't bolo. cast that yet. OK. Tento jeden beast. Ten mi dal dobrú bombu, ten duch. Tohoto fírnem. That spell Nedá isn't sa. ready yet. Immune.
sa mohli troška dopiť. That's still recharging. Vidíš, Rogue, aby som zneužil na lockboxy. Čo to je hardable, to si nemám. Igor je Human Warrior a v Teldrasile. Igor. What the fuck? Tento kamoš, čo hrá tiež tu na tomto serveri. Počkajte, späť. That spell isn't ready yet. I can't. That's still recharging. Na stredný pack to máš? Nie teraz, potom plný ty, prosím ťa, hej. OK. No môj posledný tank, čo tu bol, druid, zobral tieto 3 packy, čo tam ostali naraz. Hádaj, čo sa stalo. Potankoval si to, alebo bol to vibe? Nie, zomreli sme. Hej, tak vibe. A tak dalo by sa to podľa mňa, keby vieme kajtovať, možno s mageom, že zobrať aj 2. Niekto dostane fear, alebo sú tam, vedia porobiť bordel. Ale vieš, ja ako paladín viem to dispelnúť na GCD. Fíry. Sobči typy. Teď som bol v kombate, lebo tie strigy boli za mňou zase. Hej. Piarkské dievčence. Ale minule som viezol takú jednoho eštru na Pierk. Hej, Celkom na úrovni, no. That's still recharging. fajná bola. Hej. Veríme, Prešla by konkurzom. That spell isn't ready yet. Tak dobrá hojštra nikdy nie je zlá, no? Nehaj ma striga. Nemusíš hitovať to, iba čakaj, kým to neskápe Fantka. pre tebou. Hej. No, verplne to všetko. Všetko aj Celý s všetko. s bosom. Nie, vec. Všetko. Všetko zabijete. Sa to robí takto, lebo keď dostaneš fear a behneš do nich, tak to neutankuje, oni nejako veľa cápnú. Hej. Aj tí duchovia, keď vznikajú a čím viac ich je, tým viac Skeleton je na fearov. mne. Skeleton? Aj na mne je, v pohode. Mal som exorcizmus. Trošku som ho vyliečil z jeho neduhou. Tam nejdem do k nemu, lebo náhodou ma No, nákrujem ich. hej. Ty máš veľký Som si to rozmyslel, že nejdem multovať radšej. No final Sobči, ty boss, ako- ak sa rozbehne po tebe, tak ty na jednu šupu, no. Nie, ja mu dám Shackle Undead a dovidenia. Hej, určite. Pozriem, budem sa na to pozerať. Dobre, schválne. Vyskúšame?
Sobči, ty ako pravý pohán. Ja hovorím o radšej final stoj- bossovi Sobči, že ti dá one shot, tento nie. A tak ale Skúsim jednu možno... vec predtým, ako začne fight, dobre? Nie, ty neskúšaj nič, prosím ťa. Áno, Teraz. na presne toho chcem niečo skúsiť. Nerieš Ale my vieme, čo je Shackle Shackle Undead Sobči. A funguje to na neho, či nie? Undead. Fungovalo by, áno. Ak ti to nerezistne. Tak to chcem iba skúsiť. The Soul Flayer comes! Immune. Bossovia sú immune na to väčšinou. Aj keď tuto ja som si myslel, že mali byť immune aj na... v podstate na Fear, ale niektorí neboli. Tí, čo nie sú immune na Fear, tí nie sú immune ani na Shackle. Ja. Čo to je? Na niekoho sa fixujem a to nech beží. Dám ti Fear, to je v pohode. Tam si pobehaj, mladý muž. Boha. Shall live Vieš o tom, že to je škaredé od teba. Že teraz bežím po fíre. Á, Som si GZ zabojoval. Sobči. Toto sú Ďakujem. dobré legy. No veď GZ ti vravím. Takže Ja mám môžeme dať pás. need, hej? To ešte to nemusím dostať, vieš. Kto by si ich zobral? Rogue. Hej, Alebo Rogue, Haliantír. asi si ho ne tiež. A však ja by som vzal fajné vlnené šortky. Plus 10 Intel, plus 3 Spirit. Calvin Klein značka. Do legov vieš tiež niečo zapierdoliť? Takýchto fajných nových. Pipíša ti tam schová. A myslím enchant. Nie, na legy neexistuje enchant, na to budú špeciálne nitky od TBC. Od čo bude na budúci mesiac, tak budú špeciálne nitky. Dvaja draci sú tu, hej. Berme ich po jednom a tankuj ho pri stene. Vidíš sa? Nech som zabudol. Toto je prvý a bacha ešte dojde druhý za chvíľočku hneď za ním. That's still recharging. Acid breath. Ej. Out of range. Stal si kopačku. No, počkaj sa otočím, tak to nech. I No, kde je Weaver? Čo je za blbosť? Z tohto ty potrebuješ Sobči, nie? Ten, hej, Priest quest. Ja nemám ten quest ešte, vieš. Hej, ale Mandy tohto čítal, ak si to pamätám, Dreamskite a toto je Weaver. It's too far away. Jedného asi z nich dvoch. Z toho na M. Tí ďalší, čo budú. Ja aj tak toto budú hneď, teraz ideme hneď na ďalších dvoch drakov takýchto. Takto isto aj vyzerajú, jeden väčší, jeden menší a kikujú. Do tej jamy vieš skapať, keď padneš v strede? Hej. Hej, zabije ťa ten fall damage. V ZDčku, keď to bol ako raid, tak tam veľa ľudí padalo, včetne mňa. GZ Sobči. Telek the spirit. GZ. Dobre to je. Však to sú tvoje najlepšie staty, nie? No pre neho akože na PvE. Ale tak Sobči asi A. chce hrať len PvE. A teraz mám také, že aj 10 stamina, ten si odložím. A nikdy Dáva nedám 10 už na stamina, seba. 15 Intel. Ja tak to je Ako? v pohode, hej. Ja mám... Čo to bol? Belt? Jaj? Hej, tu už mám tento. Red Mist. Tiež fajný. Ja to je ten, čo si mi rád, že si ho kúpil. Hej, hej. Previnilo to máš. Čože? Že cítim sa previnilo, keď ti dám bublinu. Prečo? Lebo ti vlastne iba prispievam k tomu, aby si si samo ubližoval. Vôbec to nie je paladinovské. Á, to sú Týchto musíme naraz. A ideálne takto do nejakého rohu sa dať. Aha. Ty si teraz niečo klikol, to máš? Prečo? Nič. Lebo ti zrušilo Salvation. Nie, nič som neklikol. No. Mne zrušilo Keď Soulstone. Mám Salvation. No Už. teraz som ti ho dal. Ej, chlapci. Consecration na stenu, to je najlepšie, čo môžem spraviť. Zase za rohom. Čak na odkopli, Sobči, more. Sa ukludní. Nie, on má Tohto čo potom- najviac stať Mandy v rohu, no. Jak to Dobre. potrebuješ zabiť potom? No veď ešte Tomuto sa dá dať fear? párkrát. Nedá tiež.
Laser. Dobré, a final boss. Ideme ho tankovať s Voidom? Môžeš to skúsiť a vyskúšam ja benishnúť ďalší. Ja tu už sme na konci. Hej, tu potom ti poviem ten quest, ako ho dozdáš z neho. No tak damage máme, to by sme mohli vykryť. Či to je z neho dropneš quest? Mám niečo, že Essence of Eranicus. Mám dať aj staminu a seseču na všetkých. Aspoň tebe dá minimálne. Sebe. Daj všetkým. Všetkým. Piči, a zase sa reže. Dobči mu dám Soulstone. Však môžem aj spomalovať nás a piť, keď chceš. Čak si... Paladin tu do piči. Čo to je za 55? Dobre, takže Void a healuj sopči Voida, hej? No, z začiatku, hej. Prvých 10 sekúnd. Počkaj, čo mu dám? Blessing of Kings. Nech má viacej staminy. Aj staminu by som Priamo mohol tiež sopči môžem. hodiť. No a ty sa Mendi snažne preagrovať ho. Počkajte, ešte sa teda No ja doplním sa mano znova. pokúsim tak zľahka. On za Počkaj, 10 mám. sekúnd dá... 2 Mám tormenty. Threadmatter. 2 tormenty. Tretí stihne na 10 sekundu. Ale počkaj, ja sa vlastne ešte dopijem a dám si staminu pre istotu. Nekončí. No a ten tvoj Kraklos udrží ostatné DPS-ka? Ich thread? Uvidíme. Dobre, som ready. Dobre, keby niečo, Máme tak healovať Voida, hej? Kým... sopči ma Souls, hej. Ešte vás prebufujem. Dobre, posielam ho, hej? Jo. Ja tiež pomôžem za Philom. To mi treba povedať, kedy drží. budete buffu healovať. Počkaj, zatiaľ nechaj tak. Pôjde v pohode. Aha, A dostal banish. ja som dostal banish. Ako to? Ja, že on mal. Dobre, ja zdávam aj 5, health 4. potion, aj toto. Ešte máš agro? Dám ti... Už má niekto iný. Asi ho Krakos zobral. Teraz už niekto zase ďalší. To je Ja snad každopádne si môžem dať bublinu z Kraklosa, hej, čiže len ja sa až tak netreba báť extrémne. A ide po mne, dávam si radšej bublinu. My mana is low. to. Je dead. Yes, toto je dobré, že ja mám práve, že, lebo ja som strašne mŕtvý, ja nemám manu. Nie, ja som wastol do píči. Pome. Hej, len som Rýchlo wastol. natagovať. I can't cast that yet. Budem mať banish o chvíľu, ja. Musí dochnúť. Som bez many. A ja? Za chvíľu príde banish. That's still recharging. Škape. Mám banish? Akcie snotka. Ale už je dead. Dobre. Nice. Vidíš, Dobre, to nebolo zober až si taký quest ľahký boss. item a tu to odozdať. Ale musím týchto resnúť. Asi by som mal. Však môžem resovať aj ja. Hej? No, dobre. No. Kleovi dám ja res. Dobre. Ty daj Kopovi.
Aha, vidíš, toto som ja asi nikdy neriešil. Dobre, že som tu s tebou. Čo ten shield si vezmem, či nevezmem? Myslím, že si ho vezmi. Práve, že mám epický shield, vieš? Aha. Wow. Rozdal som. O toho akože spálim tu jeho esenciu, hej? Len ty si to ešte nespravil, lol. Nečak, ale tu si ani nehovoril, vieš, až teraz som si všimol, že je na nejaký quest. Chce sa vám spraviť to vajce? Môžeme, hej. Ja tam mám Ja toho oného, mám to vajce, čiže na ďalší rán. Ešte, že by som raz išiel, inak dalo mi to až skoro 5 barov. Čo ti dalo 5 barov? XP. Ja neviem, rán. pravde, ale už som za polkou. Tak ty si aj questy odovzdával, vieš. To je iné. Dobre, ja sa hertím do Ironforgeu a letím do Hinterlands. Dobre, aj do Wetlands. Ja nemám tu na ony, takže... Čo No, nemáš? tak ťa samo nemeťa s niekým. Hej, Mám Samon, Stellaris. Ja vedel to aj tak rýchlejšie, ako odtiaľ to bežať. Stanarisu sa daj iba do Dust Wallov, Oli je taká hore iba. A z Dust Wallov loďou prejdi na druhú stranu, asi tam, kde som ja to mám teraz. úplne inakšie vymyslené, vieš, ako idem späť, idem sa zabiť a spavnem sa mouse v dungeon a tak pôjdem. To je aj tak dlhšie let, je to porovnateľné, hej, dlho. Tak v Ironforgeu, keby priletíš, tak ho máme hneď tu. My to môžeme ísť tam popozerať zatiaľ. Ja počkaj, my ho musíme vyviezť hore tými ruinami asi. No. No. Sobči, ty sa ako zabil? Čím? Skočil som dolu.